Ak si hlavne tí starší žiaci pamätajú, pri 50. školy sa náš učiteľský zbor rozospieval. Vtedy sme prišli na to, že máme mnohých učiteľov a pani učiteľky, ktoré majú krásne hlasy, dokonca dokážu spievať druhé a tretie hlasy. No a čo to nevyužiť, pravda? Tak sme si v lani pre vás prichystali nejaké dve piesne na Vianoce a tento školský rok sme nacvičili pre vás všetkých, pre žiakov i pre rodičov krásnu ľudovú pieseň Ej, padá, padá, rosenka. Všetko, čo budete počuť, bude to teda, budeme spievať na half playback, podklady pôjdu z počítača, to nie je nič stiahnuté z internetu. Pán učiteľ Schreiber to všetko sám osobne nahral a aby ste mu verili, že to bol on, tak jeden z tých nástrojov nahraných si aj doniesol, bude hrať na elektrickú gitaru. No a my sa pokúsime zaspievať túto pieseň. Viete, škola je aj o tom, že povzbudzuje a krášli ducha i telo a my ňou chceme k tejto myšlienke prispieť. Padá rosenka,
čas.